92-ročný pánko na súde sedí obvinený z toho, že neplatí na deti svoje a že má proste hrozne veľa toho potomstva. Ten sudca pozerá, pozerá na toho pána, hovorí: "Prepáčte, pane, ale ja pozerám, vy máte 46 detí. Asi 92 rokov, to jak ste dali toto? Jak ste toto mohli stihnúť?" Mám bicykel.